Takže my sme tu chalani z workshopu o YouTube a ideme trošku pozrieť, ako tu prebiehajú workshopy na Best Campe, takže poďte s nama. V týchto teplých dňoch sa schládzame v bazéne. Aká je voda? Dobrá je. Dobrá je? Dobrá, Len dobrá? výborná. Kto má chuť športovať, si môže vyskúšať napríklad volejbal. Chcete viacej klasík, môžete si zahrať aj stolové hry, ale budeme sa len tváriť, že hrajú stolové hry. A tu som mal hrať futbal. Mal! Teraz je Just Dance a vám ukážem, ako sa to má rozbaliť. Efectos especiales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor. Una tentación. Yeah, yeah, yeah. Tú y yo a la fiesta. Tú y yo. Toda la noche. Tú y yo a la fiesta. Tú y yo. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. Sí, señor, corona de cristales. Yeah, yeah, yeah. Sí, señor, una emoción. Yeah, yeah, yeah. Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco. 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 Tu sa nachádza herňa, ale práve tu prebieha e-sportový turnaj v Tetrise, takže nebudeme rušiť. No a kde workshop nudy? Taký tu nie je!